to čítal? No jasné, a jo, francouzštině. Po francouzštině? To uver. Chalani, tak my ideme, hej? Ale keby ste boli náhodou hladní, tak v chladničke máte cestoviny, dobre? Oni sa už najedli. Okay. Užite čau, si to, čau. Dovidenia. No tak, neviem. No vidíš, skús mi trebárs povedať, aká je podľa teba Jana. Boring? No skús po slovensky. Dobre, takže nudná, pamboškárka. To je všetko? Nič viac ťa nenapadá? Tak ale to je nuda. No tomu ver, že to je nuda, ale pozri sa, čo nie je nuda. Ha! Psychologička mi povedala, že mám poruchy sústredenia a že dobre sa mi bude učiť, keď budeme robiť nejakú fyzickú činnosť. A to si musel priniesť práve toto, hej? Čo? Box! No veď, ale obidvaja sme fanúšikovia. No, ale ideme si to zahrať, nejdeme to vykonávať reálne, takže postav sa, ideme do obývačky a môžeme sa rozprávať aj o tej nudnej Jay. No, ale ona nudná nie je. Nie je nudná? Tak to si milíš s veským G.I. Jane. Tá nie je nudná. No, to konečne v podstate podobné. To myslíš vážne? Ty ideš porovnávať najlepšiu hollywoodskú vojačku s nejakou nudnou Jane Eyreovou? Ale ona nudná nie je, ona je drsňačka. Napriek všetkému, čo prežila, sa neľutuje a ide si ďalej za svojimi snami. Ja, tak ona sa neľutuje a ide si za svojimi snami. To ako ty. Čo? Irónia. No, pochopil som. Ty sa ľutuješ. Nejdeš si za svojimi snami. No namiesto toho, aby si išiel na tréning, ktorý ťa fakt baví a naplňa, tak ideš na nejakú chemickú olympiádu s homošmi. No ale počkaj, ja keby môžem, tak boxujem. Ja som si nevybral, že mám takto dohodenú ruku. Lenže ani G.I. Jane si to nevybrala, chápeš? Tiež si nevybrala to, že ju šupli do decáku. Alebo že je Rochester ženatý. Ale to je jedno. Zapoj to. Poďme si to zahrať.